Vítam vás na prvej živej diskusii presilovky. Som veľmi rád, že ste prišli. Možno nie až v takom hojnom počte, ako sme očakávali. Napriek tomu si to o to viac vážime. Zároveň by sme chceli pozdraviť aj divákov, ktorí to budú pozerať síce s miernym časovým opozdením, ale predsa. Takže zdravíme vás. Chcel by som vás pripomenúť, že v prvom kole kladiem otázky nášmu prvému hosťovi ja. Nasleduje potom 15-minútová prestávka a následne máte priestor na otázky vy. Približne pol hodinku, aby sme vás aj motivovali. Máme tu k dispozícii hokejové suveníry, prípadne darčekovú poukážku od Hockey Tour SK v hodnote 50 eur na akýkoľvek zájazd, na majstrovstvá sveta. Takže nehanbite sa, je o čo hrať. A ja chcem už privítať dnešného hostia, je ním riaditeľ spoločnosti ProHokej, v súčasnosti dosť mediálne známa osobnosť, o troška viac ako zvyčajne, a je to Richard Lindner. Večer. Richard, tak poďme na to. Ste nervózni z toho, čo sa deje posledné dni? Viac ako zvyčajne? Tak máme pred sebou najvzrušujúcejšiu časť sezóny play-off, takže skôr by som povedal, že som taký plný očakávania, keďže liga je tento rok najvyrovnanejšia, aká bola, čo si pamätám isto za posledných 25 rokov, tak z toho samozrejme súvisí aj veľa emócií a veľa súťaživosti a samozrejme veľa napätia, takže skôr to vnímam ako, že dnes už je štvrtok a dnes už to vypukne. Vy ste veľmi známi tým, že veľmi rád obmieňate svoje ponožky. Ovplyvnilo aj toto obdobie váš výber? Čo ste si zvolili na dnes? No, dnes mám takéto zalúbené. Mi dcera pripravila, keď som sem išiel, tak... Tak neviem, nejak neprispôsobujem ponožky dňu. Dnes som mal napríklad zasadnutie ligových klubov v Žiline. Tam som mal, tuším, bodkované. Na vás som si dal to srdiečkové, tak uvidíme, čo si vyberiem zajtra. Poďme trocha na vážnejšie témy. V slovenskom hokeji sa nepochybne začali diať zmeny. Ktorú z tých zmien, ktorá sa aktuálne deje, vy považujete za takú najvýraznejšiu? Tak v princípe ide o to, že sa výrazne mení filozofické nadstavenie, keďže v posledných rokoch, alebo teda v tých rokoch pred troma rokmi, sme mali taký pocit, že napriek nedalo sa oprieť akože snaha ľuďom, ale zdalo sa, že už veci začali dosť výrazne stagnovať a svet sa v hokejovom poli veľmi rýchlo vyvíja. Dnes sa prakticky sa nedá povedať, že hokej spred 5 rokov je ten istý, ako je dnes. A dnes sa hrá úplne iný štýl, na inej taktike, inak sú hráči fyzicky pripravení, inak sú psychicky pripravení, inak sú prakticky mentálne nadstavení do toho výkonu a keďže sa kedysi viacej sústredilo povedzme na vytrvalosť, tak teraz to ide vyložene do síly a výbušnosti. A celý hokej sa veľmi výrazne zautomatizoval. Hráči hrajú oveľa vedomejšie a systémy sú oveľa striktnejšie. Dnes prakticky je taká situácia v modernom hokeji, že keď by som zastavil hociktorý zápas, hociktorej sekunde, tak by som ti vedel povedať, že čo sa stane nasledujúcich 5 sekúnd, kde každý hráč pôjde a čo sa presne udeje. Čiže to za vašej éry nebolo? Toto nebolo, no tak za našej éry bolo strašne veľa improvizácie a tam naozaj rozhodovala aj teda tá šikovnosť a talent, keďže za našich a čias ešte predo mnou bola konkurencia hokejová na úrovni povedzme Kanada, Amerika trošku menej, bolo Rusko samozrejme, Československo, potom neskôr začalo Švédsko, Fínsko a sme skončili. Všetky ostatné krajiny boli prakticky hokejovo zaostalé. Dnes tá konkurencia
nad v tom hokejovom svete je oveľa väčšia. A to by som aj možno spomenul v súvislosti s tým aj príležitosť našich mladých chlapcov sa presadiť, keďže ja keď som išiel do draftu v 1996, tak som mal konkurentov naozaj len na pár Kanaďanov, pár Američanov, Rusov a Švedov prakticky ani nie, neviem, či som mal nejakých Fínov, možno jeden Fín bol predo mňou a Čechov a to bolo všetko. Dnes chlapec 18-ročný ide do draftu a superí s výbornými Nemcami, s výbornými Švajčiarmi, Normy, samozrejme o Švedov ani nerozprávam, má tam a Lotyšov, má tam už aj Slovincov, proste to je, tá konkurencia je tak obrovská, že to vlastne núti ten stroj, ktorý vytvára ten hokejový produkt, naozaj ísť na maximum a nemôžeme si dovoliť nielen, že stagnáciu, ale aj nejakú nie úplnú, nie to najvyššie nasadenie v rámci teda tej tvorby toho hokeja. Ale dnes už ste v inej pozícii, už ste manažér, nie hokejista. V čom ste lepší? Tak v prvom rade my sme si dohodli dve podstatné veci. Jedna vec je, že sme dali nulovú toleranciu na nedodržiavanie pravidiel. Z toho samozrejme plynuli aj isté dôsledky, ktoré v krátkej dobe boli veľmi nepríjemné, ale už dnes po troch rokoch môžeme povedať, že vďaka ním Liga výrazne posilnila hlavne v rámci ekonomického zdravia. My sme museli urobiť hneď, alebo ja som musel urobiť hneď v prvom roku a veľmi drastické vlastne krok, ktorým sme vylúčili počas rozbehnutej sezóny Skalicu z ligy, čo samozrejme nebolo vôbec príjemné, nebolo dobre pre náš imidž, ale nadstavili sme s tým takým krokom jasný trend, že nebudeme tolerovať, ak, či už to úmyselne, ale veľakrát napríklad pri Skalici išlo neúmyselne, proste Skalica nedokázala v tom momente dodržiavať hlavne ekonomické pravidlá a bohužiaľ musela, jak ja hovorím, si zoddychnúť do nižších súťaží a dnes vidíme, že po dvoch rokoch sa nám Skalica vracia, ide hrať play-out a ide bojovať o návrat v absolútne inej ekonomickej sile a inom ekonomickom, ale aj športovom zdraví. Takže hovorím, nám sa to vracia. Dnes nemáme žiadny klub, ktorý by bol na nejakom pokraji ekonomického, povedzme, krachu, alebo že by klub dlhoval hráčom a trénerom peniaze, ktoré im prináležia z ich zmluv. Takže za 3 roky sa toho zmenilo po tejto stránke dramaticky veľa. Áno, a po športovej stránke samozrejme hokej sa vyvíja, veľa chlapcov sa nám vrátilo do ligy a otvorili sme dvere šikovným cudzincom, tým pádom sme si zväčšili ten market, tú skriňu, ten výklad, odkiaľ si vyberáme tých hráčov, je oveľa väčší, než bol kedysi. Scouting funguje oveľa lepšie, to znamená, že ten potenciál toho hokejového marketu využívame oveľa lepšie. A stále dúfam, že sa to bude zlepšovať. Takže liga sa taktiež skvalitňuje po hráčskej stránke? Celkom isto, áno. Dnes, keď si zrátame, koľko NHL zápasov majú odohratí hráči, ktorí hrajú v lige, tak je to množstvo je veľmi veľké, takže tá medzinárodná skúsenosť tam je a je bežné, keď sa nám chalani ešte nie úplne v tej poslednej sezóne pred dôchodkom, ako vracajú a odohrajú 5-6 sezón a prinesú ako veľa skúseností, hlavne tým mladším chlapcom. To znamená, že sú tí hráči z tým sportligy natoľko, povedzme, kvalitní, nehovorme o skúsenostiach, ale o tej kvalite, aby dosahovali úroveň reprezentačného hokeja? No tak sa to ukázalo hlavne na olympiáde, kedy chlapci, vlastne až 10 zastupcovia ligy, a výstupno vlastne boli nominovaní na olympijské hry a celkom evidentne nezaostávali za ostatnými, dokonca veľa kritériá boli lídrami tohto tímu, takže ja si myslím, že obstali veľmi dobre a je to aj pozbudzujúce a je to aj jednoznačne pripadá to na ako výborná vizitka klubov, ktoré pracujú na
na to, aké máme ekonomické podmienky, tak na veľmi vysokej úrovni. A teraz sme sa teda s kamarátom Romanom sme sa bavili o tom, ako Liga zorganizovala najväčší All-Star event v Európe. All-Stary sa prakticky ani nehrávajú, isto si mal takú... Dostaneme sa k tomu, spojíme to aj s Vítom. No, ja len som chcel som tú konfrontáciu, že my sa nekonfrontujeme len tým, že koľko reprezentantov a dodáme reprezentácii, ale aj priamo konfrontáciu, že vymýšľame proste akcie a súboje, kde tie mýty, ako je tá liga a všetko to, čo je naše slovenské, je na nič a všetko, čo je zahraničné, je dobré, tak to takto, takýmto spôsobom praktickým sa snažíme vlastne otočiť na správnu mieru. Ale vieme, aký je slovenský fanúšik, že v podstate požaduje úspech okamžite. V tejto súvislosti vidíte potenciál hráčov z typ Sport ligy, aby sa teda zapájali do reprezentácie už v takom kontexte, alebo teda v kontexte koľkých rokov, aby sme povedzme superili už o tie najvyššie priečky o medaily na medzinárodných podujatiach. Toto je ako otázka. Má dve roviny. Jedna rovina je, že slovenský fanúšik je náročný, ale to je dobre. A slovenský fanúšik sa teší a neskutočne sa teší oveľa viacej než iný fanúšik, keď sa darí, a oveľa viacej sa aj hnevá, keď sa nedarí. A to je dobrá správa, pretože len ak fanúšik má takúto emóciu a nie je mu vlastne ten výkon toho svojho obľúbeného mužstva, či už to ligového alebo reprezentačného a benevolentný, tak tú emóciu dokáže do toho dať. Ja by som sa nechcel zobudiť v deň, kedy povedzme niečo v hokeji sa nám nepodarí a reakcia fanúšikov bude to je jedno, tak to by bol koniec. Takže vy ste rád, keď sa fanúšikovia hnevajú? No, som oveľa radšej, keď sa hnevajú, než keď nemajú ako keby postoj. Takže posledné dva týždne sa tešíte? Fanúšikovia, vieš, ono je to tak. Fanúšikovia majú právo, tak ja hovorím, sa hnevať. A teraz, samozrejme, pokiaľ ide o ligové záležitosti, tak ten postoj tých fanúšikov je vždy ovplyvnený tou asociáciou k tomu ktorému klubu. Takže tak ako sa vždy na jednej strane jedni hnevajú, tak druhí sa samozrejme takisto tešia. Takže tam je to také by som povedal, veľmi... Je to ťažko určujúce. No a na druhej strane sú proste témy, ktoré sa náročne vysvetľujú na to, aby sa takému naozajstnému, spravodlivému fanúšikovi dali vysvetliť. To znamená, že ja to absolútne rešpektujem, ak sa fanúšik hnevá, má na to právo a je to OK a je potom na nás, aby možno nie hneď, ale možno o týždeň, o dva, o pol roka sa ukázalo, že hej, ako ten... to rozhodnutie, ktoré sa spravilo, bolo správne. Aby sme teda konkretizovali, už narážame na tie striedavé štarty hokejistov. Nie je možno trocha škoda, že v slovenskom hokeji sa možno pseudokauza alebo nejaký pseudotlak, taký všeobecný, opäť vytvára. Ako to má vôbec vnímať ten fanúšik, keď povedzme, on si nebude študovať v podstate všetko, ako to rieši disciplinárna komisia, ako to riešite vy, aké majú právomoci? Nedá sa to možno riešiť inou cestou ako mediálne? Isto áno. A to je potom samozrejme na nás, na jednotlivých funkcionároch, či už to ligových, alebo teda klubových. A samozrejme, že veci sa dajú oveľa, by som povedal, aj efektnejšie, aj efektívnejšie riešiť, ale treba si uvedomiť jednu vec. Tak, ako je liga strašne vyrovnaná, tak vytvára aj na úrovni tej manažerskej strašne silné emócie, čo je úplne prirodzené, pretože samozrejme každý, o čo ide o viac, tak samozrejme o to viac chce, každý klub chce zvíťaziť a samozrejme, že ten boj sa odohráva na ľade a úplne logicky sa odohráva aj mimo ľadu. No a toto vlastne iba počiarkuje vlastne ten fakt, že ide o strašne veľa, je to tak vyrovnané ako nikdy
a z toho plynu aj potom takéto kauzy, ktoré keby povedzme pred niekoľkými rokmi sa rozprávalo o striedavých štartoch, tak si to nikto aj nevšimne, lebo ten, to samo o sebe, ten striedavý štart nie je zaujímavá téma, ako to je niečo nudné pre takého bežného fanušika, ale ak je napätie, ak je nadšenie, ak je proste tá liga témou dňa, tak potom aj banálne taká nudná téma, ako je striedavý štart, z nej môže vzniknúť niečo takéto, že sa vlastne v každej kaviarni a v televízii, v novinách o tom rozpráva a samozrejme, pokiaľ ide o mňa, tak na mne, aby som vedel k tomu a pripraviť nejaké správne podklady, vedel dať k tomu a domácu úlohu a spracovať tú tému a vedel ponúknuť adekvátne informácie, aby kluby sa vedeli podľa nich zariadiť. Či už sa im to páči, tak sa môžu, keď sa im to nepáči, tak sa nemusia, ale samozrejme každý klub je zodpovedný za svoje konanie. Ale v zásade, ako predísť takýmto situáciám? Bola chyba teda možno opäť v komunikácii? Chyba je v tom, že očakávania od jednotlivých ľudí zainteresovaných v tom celom sú iné. Jeden, povedzme, človek očakáva, že bude pravidelne dostávať informácie, pretože to môže byť pohodlné. Druhý človek zase očakáva, že faktický stav je taký, aký bol, povedzme, ako bolo zvykom v minulosti, nehľadiac na to, či sa predpisy menia alebo nemenia. Ďalší človek zase pozerá nie na, povedzme, na faktický stav, ale pozerá sa na to, či je to pre neho výhodné alebo nevýhodné. Úplne bežné ľudské veci, úplne bežné ľudské postoje a potom samozrejme z toho vznikne niečo, ako je teraz téma, ale tá téma tiež bude mať svoju bodku, bude mať svoje riešenie a niekedy sa ukončí a ja si myslím, že tým, že vlastne teraz začne play-off, tak ľudia sa naozaj začnú sústrediť na to, čo je podstatné a to sú tie súboje, ktoré budú fantastické. Čiže neočakávate nejaké dramatické vyvrcholenie toho, povedzme, čo by znamenalo kontumácie dvoch tímov? Ja som k tomu svoje stanovisko vlastne vydal a teda v mene provokia samozrejme riadiaceho orgánu a tým, že vlastne tú problematiku mám naštudovanú do detailu, tak som presvedčený, že výsledok bude taký, že nepríde k nejakému a na k niečomu takému, čo spovedal. Hovorili ste o tom, aké sú výhody Tipsport ligy, respektíve v čom sa zlepšila a čo lige chýba? Tak my samozrejme stále ešte bojujeme hlavne s veľmi limitovanou infraštruktúrou, ktorú máme, ale nie je to niečo, na čo sa primárne zameriavame, pretože my sme si povedali, že OK, nebudeme lamentovať nad niečím, čo nemáme celkom v rukách, pretože štadióny, ktoré sú v lige, nepatria klubom, ani jeden. A 9 z 10 patrí mestám a jeden je v súkromnom vlastníctve. No a keď teda tieto veci nemáme v rukách, tak sme si povedali, no poďme sa sústrediť hlavne na to, čo v rukách máme, a to je teda ten športový a ten klubový výkon. A keď v rámci tejto práce prilákame stále viac a viac ľudí, prilákame stále viac a viac partnerov, stále viac a viac financií, tak tým vlastne pôjdeme v ústretí tomu, že budeme mať oveľa silnejšiu leverage, tú vyjednávaciu pozíciu na to, aby sme si zaslúžili, aby už konečne aj sa oveľa viac investovalo do, povedzme, infraštruktúry štadiónov a pokiaľ teda ide o Tipsport ligové mesta. Ale potom sme opäť pri fanúšikoch. Na presilovke sme sa rozprávali s mentálnym koučom Petrom Bielikom o tom, akí sú slovenskí fanúšikovia aj nároční, ale o tom možno v niektorých prípadoch na to možno v konečnom dôsledku majú právo. Mňa by zaujímalo, hovorili ste teda, že infraštruktúra v podstate to provoke priamo ovplyvniť nevie, ale správenie v štadiónoch sa regulovať určite dá. My sme dnes zrovna mali sedenie ligové a prišiel aj predseda bezpečnostnej komisie
pán Bednárik, ktorý skonštatoval, že za posledné roky sme urobili míľové kroky v rámci dodržiavania bezpečnosti a v rámci organizácie našich zápasov. Keď si pamätám, že povedzme taká zahádzaná ľadová plocha konfetami a čímkoľvek bola bežná, nie že raz za týždeň, ale povedzme v každom zápase niekoľkokrát, tak dnes sme mali vlastne kauzy. Minulý rok v Žiline dvakrát a tento rok si myslím, že bolo sa celú základnú časť trikrát, a že sme riešili a že bol zahádzaná ľadová plocha. To je okolo to je vlastne 54 kôl krát 5, okolo 250 zápasov sme sa bavili o troch prípadoch, tak to je si myslím, že oveľa akože veľmi významný pokrok a samozrejme, že analyzujeme každú situáciu a dosť výrazne sa teda tie aj napriek tomu tie prístupky trestajú a verím, že vlastne aj toto správanie a vlastne ten servis, ktorý diváci dostávajú, tak oni budú tiež pociťovať, že je stále lepšie a lepšie. Hovorili ste teda o zahádzanej ploche a o konfetách, ale mal som na mysli možno aj správanie priamo na tribúnach, najmä v nejakých vypetých derby zápasoch, kde v podstate dialo sa to či už na konci zápasov, alebo už tesne po nich. Boli tam teda najmä konfrontácie dvoch táborov, dvoch tímov. Mám na mysli napríklad zápas Detva Zvolen, kde boli teda takéto konflikty. Myslíte si, že toto sa dá zmeniť, respektíve dalo by sa nejakým spôsobom tých ľudí motivovať, aby sme aj my na tie už neskôr nové štadióny dokázali prilákať nových ľudí, povedzme aj rodiny s deťmi, čo predpokladám jeden z takých dlhodobejších cieľov. No, ono sa to akože dobre rozpráva a dobre sa to počúva, že ako na jednej strane utlme teda tých fanúšikov, tých, jak sa povie, tí, čo zomierajú za ten klub, a potom akože skúsme priniesť tých nových. No, podľa mňa to sa nevylučuje vôbec. A my máme sektory, ktoré sú vyhradené pre tých, ktorí zomierajú pre klub a pre sektor, ktoré sú pokojnejšie. Takže na tomto sa pracuje. K tomuto napríklad sme aj prispôsobili hracie časy, teda kluby toto robia zo svojej vlastnej vôle. A v nedeľu sa hráva relatívne oveľa skôr, než sa hrávalo. A čo je vlastne dôsledkom toho je, že stále viac a viac detí nám prichádza na štadióny. Samozrejme, hovorím, na konci dňa vždy je príjemnejšie, keď to prostredie je čo najkultúrnejšie, ale hovorím, my musíme ísť krok po kroku a ja nemám rád to takéto lamentovanie, že no, tak ako napríklad dajte mi peniaze, ja to potom urobím, alebo postavte mi štadión a ja ho potom naplním. Nie, ako najskôr my si urobíme tú svoju domácu úlohu a tým donútime vlastne to okolie a prispäť povedzme na tú opravu štadióna alebo to mesto. Bol medzinárodný All-Star Cup absolútnym vyvrcholením vašej snahy z postu šéfa? Myslím, že keby sme si pred troma rokmi, keď som za nejakých, myslím, že 6 týždňov zorganizoval ten prvý All-Star v Nitre, ktorý bol naozaj narýchlo, keď som vlastne kolegovcom jednej spoločnosti, ktorá s tým pomáhal, keď som im povedal, že o 6 týždňov ideme na teda takýto event, tak oni povedali, že to sa nedá a nakoniec sme to postihali. Tak keby som vtedy povedal, že už na tretí rok budeme organizovať niečo, čo vlastne priláka, nie, že my budeme prosiť, aby nás zobrali niekde, ale my pozveme vlastne tri elitné ligy ako k nám na Slovensko a že my budeme tí, ktorí organizujú ten prvýkrát ten prestížny event, tak asi by ma vysmiali ako všetci. A ja keď som minulý rok po úspešnom Popradskom All-Star hovoril, že by som chcel v prvom rade doniesť a vlastne urobiť súboj s českými partnermi, tak to si akože trúfáš. No a neprešlo ani iba niekoľko mesiacov a sme oznámili 4 ligy, takže ono Tie kroky sú mílové a tá prezentácia a tá konfrontácia a tá akceptácia tej našej ligy, že dnes sa o nás rozpráva, dnes sa hovorí o tom, že jediný All-Star, ktorý tu bol široko ďaleko, bol ten, ktorý sme zorganizovali my,
a tak je to veľmi, veľmi pekná vizitka. No a na budúci rok teda sa budú kolekovci snažiť to napodobniť a my máme budúci rok opäť ďalší väčší krok, ako sme mali tento rok, a bude Winter Classic. Boli tam teda 4 ligy, ste v nejakom intenzívnejšom kontakte, aby ste si vedeli, povedzme, dávať nejaké tipy alebo nejakú inšpiráciu? Áno, existujú vlastne dve platformy v Európe v profesionálnom hokeji. Jedna je Hockey Europe, to sú vlastne riaditelia 7 najprestížnejších európskych líg. Sa stretávame a poviem raz za 4 mesiace, ale telefonujeme, píšeme si a vlastne diskutujeme o rôznych situáciách, ktoré sa vlastne každodenne stávajú. A aby sme si vedeli poradiť. A potom je druhá platforma, to je platforma Aliancie európskych profi hokejových klubov, sa volá EHC, tá vznikla iba, bol spoluzakladateľ pred 2 rokmi, tak tam máme vlastne 85 najprestížnejších európskych hokejových klubov, to znamená, máme tam vlastne celú švajčiarsku ligu, máme tam celú nemeckú ligu, máme tam väčšinu fínskej ligy, väčšinu švédskej ligy a z českej ligy je tam absolútna väčšina klubov od nás, zatiaľ teda zo Slovenska tam máme 1, 2, 3 kluby. A je to proste, je to absolútna najväčšia, by som povedal, taká profi hokejová sila. A tieto dve platformy vlastne v obidvoch zastupujem Slovensko a na týchto platformách často komunikujem. A preto je aj možné, že keď proste sa niečo organizuje na takejto úrovni, tak môžeme zorganizovať niečo ako bol All Star Cup, alebo môžeme organizovať niečo ako bol s Maďarskom sme zorganizovali Vyšegradský pohár, ktorý bol veľmi úspešný a vďaka ktorému ďalej komunikácia na úrovni úvahy Slovenskej ligy ako nadnárodnej ligy existuje a sa rozvíja. Ale vy ste vyhlásili teda, že plánujete uskutočniť, usporiadať Winter Classic. Boli ste aj teda v Zámorí, kde ste čerpali inšpiráciu, tak na čo ste prišli? No tak samozrejme v Zámorí sa robí, teraz sa v Anápolis robil Stadium Series, čo vlastne Peter Bodra bol priamo pri tom a mal dokonca aj v rámci organizácie mal nejaké povinnosti a odohral tam vlastne zápas, veľmi pekný zápas Capitals proti Maple Leafs a bolo to zaujímavé, ako veľmi pekne zorganizované, aj počasie im fajn vyšlo. A ja sa ale skôr pozerám na taký ten európsky rozmer takejto akcie. Samozrejme, že ten market je úplne iný a musím povedať, že sa bol pozrieť v Brne, keď sa robili české hokejové hry, keď sa postavila obrovská aréna. A odohrali sa 2 Winter Classic zápasy a komunikoval som s chalanmi, čo robili teraz v Helsinkách posledné 2 zápasy v novembri, decembri a myslím, že ten koncept celý mám v hlave ako už premyslený a budúci rok som si istý, že budeme pripravení a 1. 3. februára odohráme zápasy. Čiže kde to môžeme očakávať? To ešte nebolo prezradené. Ešte stále sa na tom pracuje, lebo treba prihľadať na veľa aspektov. Samozrejme spadová oblasť pre hokej, potom ďalšie aj meteorologické podmienky, lebo čo môže zabiť Winter Classic zápas je dážď. Všetko ostatné vieme prežiť. Takže samozrejme aj na to sa musíme pozerať. Je tam tých okolností je veľa, no a na konci dňa to bude stať strašne veľa peňazí. Takže bude treba komunikovať našťastie tie naše partnerské vzťahy s veľkými partnermi sú mimoriadne dobré, sú veľmi z našej strany a teda som presvedčený, že zo strany našich partnerov sú veľmi úspešné, takže aj vďaka tomu môžeme stále takýmto spôsobom pokračovať a prinášať našemu slovenskému fanúšikovi stále niečo nové. Povedali ste, že to samozrejme logicky, keďže Winter Classic je pod holým nebom, súvisí aj s počasím alebo s lokalitou. Čiže môžeme to očakávať niekde, povedzme, kde je tak chladnejšie, čiže niekde nejaké okolie. No, môžem povedať, že s najväčšou pravdepodobnosťou prvý Winter Classic nebude v Nových Zámkoch. No. Takže
toto je málo pravdepodobné, teda, hlavne teda kvôli tomu podnebiu. Ale uvidíme, no mám asi také ešte 3 lokality, ktoré neviem sa ešte celkom 100% rozhodnúť, ale už príde čas a bude to treba rozhodnúť. Tak potom dám vedieť. A kedy to bude približne? Bude to prvé aj... Informácia, tak musí odbehnúť. Dohráme sezónu a nájdeme si nejaký správny čas, kedy budeme chcieť urobiť pekné promo v lige. Ešte skúste prezradiť, aké tam môžeme očakávať obsadenie. Bude to opäť... Budú to 2 zápasy a malo by to byť tak, že jedno mužstvo, jeden tým domáci nastupí v obidvoch zápasoch a bude mať 2 súperov. A vlastne sa bude hrať piatok, nedeľa. Bude to ligový zápas, obidva. A tým, že to počasie sme spomenuli, tak vlastne bude tam tá úvola, že tým, že sa je to nadstavené na piatok, nedeľu, že keby náhodou jeden z tých dní bol úplne katastrofálny, tak sa bude hrať, povedzme, že piatok, sobota alebo sobota, nedeľa. Budeme tam mať tú úvolu. Samozrejme si necháme takú možnosť to prispôsobiť, aby ten fanúšik proste mal z toho zápasu čo najväčší zážitok. Mm-hmm. Plánujete na play-off nasadiť zahraničných rozhodcov? Táto téma zatiaľ ešte nebola diskutovaná a musím povedať, že ako rozhodcov ja nenasadzujem a nemám rozhodcov a ani nemám vlastne celú túto stránku, nejako sa netýka pro hokeja, takže musím sa opýtať súťažného oddelenia, ale momentálne dnes sme zrovna so zastupcami aj tohto oddelenia sedeli a komunikovali a zatiaľ sme o zahraničných rozhodcoch nerozprávali. No ale uvidíme, ako play-off pôjde. Minulý rok sme vlastne na poslednú chvíľu riešili zahraničných rozhodcov vo finále, čo bolo také trošku neštandardné. Nakoniec to tí chalani akože odpískali akože dobre, takže uvidíme, ako ja si myslím, že aj našim rozhodcom musíme dávať priestor, aby napriek tomu, že tak jak hráči, tréneri, ja, hoci kto spravíme chyby, tak samozrejme spravia chyby aj rozhodcovia, a keď nebudú proste v tých zápasoch na sebe pracovať a my im tie zápasy budeme odoberať, nebudeme im ich dávať, tak sa zlepšovať nebudú. Takže aj my musíme dať trošku ako trpezlivosť a byť rozhodcom na konci dňa je najťažšia robota na svete, aby som to nechcel robiť. Kde vidíte typ Sportligu o 5 rokov? Ja často o tom rozprávam, o tom svojom sne, že ja by som bol veľmi rád, keby ten náš najväčší asset, čo máme, vlastne tu ten kredit, a to je tá regionálna pozícia. My sme vlastne v strede všetkého. A keď raz nespravíme z našej ligy a proste neotvoríme ten market aj do zahraničia a neurobíme z našej ligy časom nadnárodnú ligu, tak boli by sme hlúpi. Plánujete byť šéfom aj počas týchto rokov? Tak ak... Prijali by ste si to? Ak budem mať proste dosť energie, trpezlivosti a samozrejme dôvery, tak viem si osvojiť takúto výzvu. Vlastne sa pracujem na tom 3 roky, takže viem si predstaviť, že by to bolo niečo, čo by stálo za to, aby som ďalej venoval toľko energie, koľko venujem ako tomuto projektu. Mm-hmm. To znamená, že v prípade, že vám bude vyslovená dôvera v odzovkách a nejakým spôsobom to nenarušia tie striedavé štarty, tak budete pokračovať na poste šéfa aj ďalšiu sezónu. Tak to akože z mojej strany ako sú a je také stanovisko ako prakticky, ako ona je to úplne jedno, ako ide o to, že buď sa teda majú veci robiť tak, ako sme si povedali, alebo potom aj moja motivácia ako bude potom vyprchávať a samozrejme, že snájdem nejakú inú výzvu, ale zatiaľ sa nám, si myslím, za tieto 3 roky, ale som presvedčený, je to evidentné, že sa nám podarilo urobiť viac, než sme si predstavovali. A bolo by strašne na škodu, keby sme z tých princípov, ktoré sme si nadstavili, keby sme z nich zišli nabok. To znamená, že ak máme raz dodržiavať pravidlá, máme byť striktní, aj keď to chvíľu bolí, aj keď to niekoho zabolí, aj keď sa niekto nahnevá, aj keď niekto
proste to je, je to proti srsti, tak iná cesta ako byť striktný, akože v týchto veciach neexistuje. A ja budem len na lodi, ktorá bude veľmi, veľmi poctivá a precízna v dodržiavaní pravidiel, lebo, jak ja hovorím, pravidla sa tak trochu dodržiavať nedajú. Oni sa buď dodržiavajú, alebo sa nedodržiavajú. A venovať toľko energie, koľko všetci venujeme a projektu, ktorý by bol vystúpením z tejto cesty vlastne odsúdený na zánik, to by si nikto z klubov ani ja by sme sa nezaslúžili. To znamená, že myslíte si, že ak sa bude skvalitňovať liga a tá bude napredovať, bude to platiť aj o reprezentácii? Celkom isto áno. No, tak si všimá, že reprezentačný program, áno, je program a mládežnícky, si vychovávame reprezentantov, ale na druhej strane je to program, ktorý sa aplikuje a využíva len vo veľmi vybraných týždňoch v roku. Dokopy je to nejakých, poviem, 2 mesiace. No ale liga musí fungovať 8 mesiacov v roku a musí byť motorom. Ako keď je liga nezdravá, tak samozrejme nemôžeme očakávať, že tie plody, čo sú vlastne tí reprezentanti, že budú kvalitní. My potrebujeme ten motor, tú ligu potrebujeme mať zdravú a vtedy môžeme právom očakávať, že aj plody, teda reprezentanti a chlapci potom v zahraničí stále viac a viac sa budú presadzovať a budú potom zasa späť prinášať tie skúsenosti a na Slovensku a budú baviť slovenských divákov, tak to bude, tak je toto ideálny scenár. Výkon ktorého typ sportligistu v Pieľučangu sa mu najviac pozdával z tých, ktorí boli nominovaní? Ja, takto, mne sa chalani, ako ja ich všetkých poznám veľmi dobre, sú to moji kamaráti, tak nemôžem povedať, že niekto by sa mi páčil menej ako ten ostatný, pretože chalani ako odrobili akože perfektne, ale priznám sa, aby to teda bolo trošku zaujímavé, ja som ešte pred 2 rokmi som nebol veľkým fanúšikom Mareka Hovorku. Prišiel mi strašne taký v tej sezóne, keď som ho tak trochu viacej sledoval, taký málo precízny, ako proste niečo mu chýba, on mal talent, on mal šikovnosť, on sa vedel aj natchnúť ako v zápase, ale taká konsistencia, ako tá vyrovnanosť tých výkonov mu strašne chýbala. A on ako od minuloročného play-off, čo on, aké výkony on podáva, to je proste fantázia, ako taká zmena hráča z nadpriemerného na úplnú akože špicu, to je ako paráda. Ten chalan sa dá, to bolo na Olympiáde, on sa dá použiť ako top offensive guy, môže byť na prvej presilovke a takisto ho mohol tréner použiť ako braniace krídlo, ako čo to není v jeho DNA, ale on to dokázal urobiť. To je proste paráda, akým spôsobom chalan, ktorý má úplne zdravé vedomie, sa dokáže proste, ak sa dostane do správneho prostredia, ako veľa dokáže zo seba dostať a vlastne aj celú tú svoju identitu, on možno to cíti vnútorne, tak on to tak možno vždy cítil, ale že presvedčiť aj to okolie, že on proste je ten zdravý ako článok a celkom evidentne si zaslúžil tú nomináciu na tú olympiádu, tak to ako z toho sa teším. Takže ste na nás zmenili názor. Áno, áno, on je jeden z mojich najobľúbenejších. Odrazu. Tak to nie odrazu, ako to bol proces, ako, že viac ako rok a ma presvedčil, ako on je veľkým prínosom pre našu ligu, ako aj pre reprezentáciu. Boli ste vy aj v kontakte pred olympiádou s Craigom Ramseym, možno pýtal sa vás na nejaké tipy, lebo on chodieval po slovenských štadiónoch a sledoval konkrétnych hráčov. My sme s Craigom aj s Mirom Šadanom sme komunikovali a komunikujeme. Treba si sa priznať, že s Craigom som vlastne od olympiády nebol, tak neviem, či nebol náhodou na dovolenke, alebo ja som proste len chodil inokade, kade on. Ale komunikovali sme, komunikujeme.
Tak on prišiel vlastne do prostredia, ktoré úplne až tak nepoznal. To znamená, že jeho typ práce je nasať čo najviac dát a spracovať čo najväčšie množstvo informácií, aké dokáže, aby vedel vlastne urobiť v tých ťažkých zlomových chvíľach čo najlepšie rozhodnutie. Takže samozrejme, že si vypočuje názory, ale musím povedať, že na konci dňa on je ten, ktorý, keď si povie, že tak takto to bude, tak sa môžu všetci aj na hlavu postaviť a je to tak a to sa mi páči. Čiže povedali ste, že to sa mi páči, vidíte v ňom trocha seba? Hovorili ste o pravidlách? Ja som vždy hovoril, že také tie trenerské a líderské hodnoty, ktoré často na oveľa viacej vštepujú hlavne v Severnej Amerike ako hráčom. Koľkokrát si tí chalani nemajú ani taký veľký talent, jak vedia, ako sa majú tváriť, ako majú vystupovať v tom kolektíve, aké sú ich povinnosti, také tie nepísané. Tak samozrejme, že aj trenersky to potom vlastne tú kvalitu tej práce ovplyvňuje a to, čo ja som sa počas svojej kariéry naučil, tak to je strašne veľa. Je aj od trénerov severoamerických, ktorí ma trénoval. Ja som s ním veľmi dobre vychádzal, aj keď teda ten, ktorý ma mal prvom NHL mústve, tak ja by som teda tiež o sebou vtedy ešte nevychádzal moc dobre, ako ja som mal také klasické tie staroeurópske návyky, takže ako to, mal to so mnou ťažké. Čiže s výliadkou už na svetový šampionát v Kodani bude ten, povedzme, otvorene prístup alebo nejaká ochota komunikovať zo strany hráčov už s výberom, s reprezentáciou taká vľudnejšia? Tak asi si postrehol, že vlastne všetci nominovaní chalani, okrem toho Branko Radevež mal svoje dôvody, ktoré vysvetlil, ale inak všetci chalani a nomináciu prijali samozrejme. A ja musím povedať, že keď prišli z olympiády, ja som sa tak akože trošku pýtal, že čo ako a nadšení prišli, že naozaj, že to ako fungoval vlastne celý ten servis okolo, tá príprava na zápas, tie tréningy a tak, že im to bolo, že im to veľmi sedelo a tešia sa na ďalšie stretnutia, ak dostanú príležitosť, tak a na majstrovstvá sveta. A často sa ma pýtajú ľudia, že ako by som vlastne aj akože zhodnotil to celé vystúpenie na olympiáde a ono je to akože ľahko povedať, ako v prvom zápase super a potom trošku horšie a potom nakoniec to skončilo vlastne prehrou, ktorá bola najvyššia. Ale keď sa nad tým zamyslíme ako prakticky, tak ide o to, že to mústvo reprezentačné začalo fungovať na novom systéme a novej filozofii a isté návyky tých chalani proste počas tých kariér získajú. A teraz ten reprezentačný tréner tých chalanov chytí a teraz im začne im servírovať, že toto, takto, takto a dokola a snaží sa vytvoriť ten návyk, lebo návyk vytvoriť pre chalana, ktorý je čerstvý a není unavený a má len jeden zápas, tak ono to nie je ťažké, lebo vtedy ten mozog ešte stíhaš v tom zápase ako keby rozmýšľať. Lenže zápasy sa vyhrávajú a to sú tie vždy posledné zápasy, kedy už je človek unavený, mozog už, to už nie je nejaké racionálne rozmýšľanie, vtedy už vlastne tie také tie návyky a ten podvedomý, tie podvedomé rozhodnutia prichádzajú a vtedy sa vlastne ukáže to, že čo v tom hráčovi je zakodované. A ty potrebuješ najskôr prekodovať vlastne celý ten systém a to vlastne trvá, a to sa ukazuje v praxi tak, že na začiatku, keď sú tí chalani len pár mesiacov spolu, tak vydržia povedzme pod tým systémom fungovať povedzme jeden zápas, dva zápasy. No už na budúce, keď už sa stretnú a zase to celé prejdú, už vydržia tri zápasy. Až takto vlastne to mužstvo rastie a tá sila toho mužstva rastie v tom, že ako dlho dokáže v tom nadstavení vydržať. A na to treba čas, to sa nedá prekročiť, preskočiť ani oklamať, to proste tak je, to proste tak funguje. No ale v konečnom dôsledku to konečne umiestnenie nebolo možno až také pozitívne, ako sme očakávali. Máme to teda brať ako neúspech, celé to vystúpenie? Nie, je to proces. A samozrejme, že fanúšik sa pozerá na vyhraté zápasy, bol tam vyhratý len jeden, bola tam jedna remiza prehraná na trestné, samozrejme.
a potom prehry, ale my sa pozeráme, naša zodpovednosť je sa nepozerať fanušikovsky, na to máme fanušikov, to je v poriadku, ale my sa musíme pozerať tým, že musíme zabezpečiť, alebo teda tí, ktorí majú toto na starosti, musia zabezpečiť to, že to mužstvo bude na budúce pripravené tak, ako minulý rok, plus niečo najvyššie. A zasa pri ďalšom turnaji, vždy minimálne tak a plus niečo najvyššie. A tým vieme vlastne zaručiť to, že to mužstvo, vlastne to reprezentačné mužstvo rastie a sa skvalitňuje a ide v ústretí potenciálnemu úspechu stále viac a viac. Lebo čo nemáš v rukách je to, ako sa pripravujú súperi. Vieš, to nevieš ovplyvniť. To znamená, že keď Slováci podajú najlepší výkon a super, povedzme, Nemci podajú najlepší výkon, vieš, čo sa stane? No vyhrá iba jeden, nemôžu vyhrať obidva. To znamená, napriek najlepšiemu možnému výkonu je iba jeden víťaz. Takže nemôžeš sa celkom pozerať na tú prácu cez víťazstva, aj keď tie sú ultimatívne akože cieľom. Ale musím sa pozerať na to, že sa pozerám donútra, do tých jednotlivých buniek, že či fungujú tak, jak majú fungovať a či silnejú, či rastú, či sú silnejšie väčšie. Takže v našom prípade silnejú a rastú. Celkom isto áno. Môžeme to tak brať. Áno, áno. Ale zase vy ste hovorili, že keď ten fanúšik taký, aby som nepovedal, také nahnevanie fanúšikovské, keď príde zase, vy sa z toho tešíte. No tak hovorím, ja sa teším z emócie, ako každá fanúšikovská emócia je dobrá správa, no tak ono to nie je nikdy príjemné, keď je nahnevaný fanúšik, ale strategicky je to fanúšik, ktorý je plný emócie a nahnevaný, je dobrý materiál, s ktorým sa dá pracovať. A vy ste ako fanúšik slovenskej hokejovej reprezentácie taký akože... Máte k tomu rovnaký postoj ako povedzme k domácej lige, ktorej šéfujete? Ono je to iné, pretože ja keď sa pozerám na ligu, tak sa pozerám nie na výsledok, že či jeden klub porazí druhý, ja sa pozerám, že aké predstavenie sme pripravili a koľko emócie a koľko športového zážitku sme pripravili. Keď sa pozerám na reprezentáciu, tak samozrejme fandím a chcem, aby Slováci vyhrali. A to je úplne niečo iné. Vtedy si ten hokej ako užívam, pretože fandím, fanušikujem a samozrejme, že sa pozerám na to, že čo, kde, ako, čo by som ja si pre seba vedel analyzovať. A ja ako, ono je to také trošku zrádne. Ako byť riaditeľom ligy je do istej miery, je to obrovská limitácia v tom, že ja sa neviem natchnúť ako teraz, že neviem fandiť jednému ústu alebo druhému, lebo ja sa pozerám na tú ligu prakticky cez čísla. Takže samozrejme, že ma poteší, keď vidím výborný športový produkt, kedy napríklad som bol nedeľu som bol v Nitre proti Novým Zámkom, tam rachuť, tam išiel padnúť ten štadión a padlo veľa gólov, hore dole sa hralo a proste tak ma to poteší, ale na konci dňa ako ja sa pozerám na ten produkt a rozmýšľam, kde to vieme vylepšiť, aby sme ho vedeli zasa lepšie predať, aby sme boli silnejší, aby ten produkt pre našich fanúšikov bol stále atraktívnejší. Richard, ďakujem za prvé kolo, dáme si 15 minútovú prestávku a potom budú na rade vaše otázky. 15 minút? Hej. To je aj na pivo, nie? Tak v tomto nasledujúcom druhom kole sa pýtate priamo vy, ktorí ste prišli do Metropolu na dnešnú úvodnú diskusiu a v prípade, že sa vaše otázky minú, ešte dáme priestor aj ľuďom, ktorí sa pýtali cez náš Facebook. Takže sú nejaké otázky? Všetko sme už povedali. A ešte pripomeniem, že tí, ktorí sa budú pýtať, tak v prípade, že bude tých otázok viac, tak máme pre vás pripravený tento oficiálny puk. Prípadne ešte to bude darčeková poukážka v hodnote 50 eur od spoločnosti Hokej Tour SK a tieto šály z All-Star zápasu. No, aby som teda povedal k tým púkom, ako nie je to ten púk, ktorý používa Martin Nikodým ako na tej Slovensko. Milujeme Slovensko, tá fantastická show, ale je to púk, ktorý s týmto sa hrá, je to oficiálny a nedá sa kúpiť. No rozmýšľaj, že či ich budeme aj predávať, ale hovorím, no keď ich budeme predávať, vtedy všeobecne, že keď budú aj v predaji, tak nebudú také vzácne. Tak teraz mi
na klubov miznú dosť rýchlo. To sraduje trošku, ja by bol veselšie. Takže kto má záujem o jeho veličenstvo PUK? Ten to prvý, ktorý sa nedá kúpiť. Máme nejaké otázky, alebo začneme z internetu? Hoďte sa. Neviem, či treba mikrofón. To je zakriček. Môžeme zakriček. Dobrý večer. Hore. Dobrý večer. Jedno počuť, hej. Tak ja by som len naviazal na to, čo ste začali, že tento stredoeurópsky región má naozaj potenciál na takú medzinárodnú spoluprácu. Ukázali to aj ten Vyšegrádsky pohár, ukázalo to aj All-Star Game. EBL má viacero zahraničných účastníkov, rovnako aj Maďarská liga. Je dnes atmosféra na Slovensku taká, lebo potenciál na to je, že by na Slovensku mohli účinkovať v lige aj zahraničné kluby, povedzme z Maďarska, z Čiech? Táto téma sa komunikuje už 2 roky na úrovni prohokeja. A čo môžem prezradiť je, že naklonenosť tejto myšlienke je stále väčšia a väčšia, takže je pravdepodobné a ja by som bol osobne veľmi rád, keby sa nám podarilo urobiť jeden prvý základný krok v tejto téme už na najbližšej sezóne. Ja sa Ríšo spýtam, keď už si ten PUK spomenul, hej, tak vyrába sa, predpokladám, tam, kde všetky skoro PUKy, ktoré vyjdú do kanadsko-americkej NHL a je to teda na Slovensku, vo Webume v Dolných Vesteniciach. Neviem si spomenúť, kde sme ale musím povedať, že som sa tam pred nejakým časom zastavil. Z Vestenic sme brávali PUKy, ale zrovna táto sada je od nekadeľ inokadeľ, ale ako máme s nimi ako dobré vzťahy a PUKy, s ktorými sa hralo minulý rok sa hralo s PUKmi od nich. Ja som sa tam minule zastavil v Legume a keď niekto náhodou pôjdete okolo a teda je tam, majú tam normálne, že takú výstavku PUKov, ktoré tam vyrábali a je to fakt zaujímavé si to pozrieť. Dobrý večer, mimochodom ja pochádzam z Dolných Vesníc, takže aj otec robí v tejto fabrike, ale chcem sa spýtať, kde Slovensko spravilo najväčšiu chybu, že nám ušla tá hokejová špička a kde v tom tie iné týmy, čo keď si neboli tak hokejové zdatné, urobili ten pokrok, že už nás bohužiaľ dobehli. Toto je taká téma, že vyjadrenie, alebo teda taký ten statement, že ako je to možné, že nás všetci dobehli. Ja by som v tomto tragédiu ako nevidel, pretože ak hovoríme, že nás dobehli povedzme Slovinci, tak Slovinci dobehli aj Finov, aj Američanov. Dobehli ako my, hokej sa vyrovnal. To znamená, že dnes nie je tak, jak som povedal, že za našich čias sme mali konkurenciu, čo sa bylo medzi sebou 6 ako reálne silných tímov. Dnes sa bije o, povedzme, o tie popredné priečky, jasné, máme tie tradičné, ale vedia prekvapiť, tak ako napríklad teraz Nemci a niekedy Švajčiari a pamätám si Bielorusi prednedávno. Proste do tej širšej špičky sa dostalo oveľa viacej krajín, takže tá konkurencia je väčšia a to nie je len voči nám, ale voči všetkým. Proste dnes už, keď aj Švedi nastupujú proti, povedzme, Norom, tak to neberú ako, že im idú dať 6-0, ako čakajú, že to bude proste ťažký boj a presne takisto to čakáme aj my. A v tomto problém nevidím. Problém je v tom, že tak ako som povedal, súčasný hokej sa strašne výrazne ako zrobotizoval, zautomatizoval, že naozaj tá hra je strašne vedomá. A
ukazuje sa a dokazuje sa, že ani ten najväčší talent pri dobrej, striktnej taktike nestačí na proste víťazstvo v turnaji. A čo ale nestačí, je ani len tá taktika. Optimálne je mať taktiku a talent, ale celkom evidentné je, že ak mužstvo má veľmi dobrú, silnú tú štruktúru a má tú ten vedomý hokej hrá, ktorý my stále sa akože spoliehame strašne na talent, ale talent ešte ako systém neporazil, hovorím. Ale ideálne je, že to, čo my máme, ten talent, ten sa nedá naučiť. To znamená, že my ako keby tie kúsky máme a to, čo sa dá naučiť, tak to iba potrebujeme do toho doplniť. A nehovorím, že my ak sa naučíme hrať povedzme kanadský hokej, takže budeme kanadským hokejom poražať Kanaďanov. V tom sú najlepší oni. Ale nemôžeme byť natoľko ako keby taký zaslepený v tom, že budeme hovoriť, ten náš slovenský hokej, ten však my sme učili celý svet hrať hokej, to je pravda, učili sme, ale ten hokej je dnes už niekde inde a nemôžeme zabudnúť a nemôžeme proste sa uzavrieť, keď všetci sa otvárajú, Švédi si osvojili nejaké nové prvky, Fíni si osvojili prvky o Nemcoch, Francúzoch, Rakúšakoch a Nóroch, ani nehovorím. To znamená, že my nemôžeme zase myslieť, že teda my to vieme, my tomu hokeju rozumieme lepšie než všetci ostatní, než všetci hlúpi, lebo my si musíme spomenúť, ako sme to robili pred 20 rokmi a vtedy ich začneme porážať tých superov, tak to sa nestane. Ako. A v tomto treba si zobrať to najkvalitnejšie, tú esenciu, to je ten talent a tá nevypočítateľnosť a to zmiešať práve s tým systémom. A v tom je to angažovanie toho Craiga výborné riešenie, lebo on nám prinesie vlastne to, čo nám chýba a naši hráči majú v DNA to, čím vieme sa odlíšiť od tých našich superov a čím ich v tých ťažších zápasoch máme potenciál porážať. Dnes ešte neoznela otázka na slovo. Ja sa chcem spýtať, že čo si myslíte o ich účinkovaní v KHL? Či Slovan Bratislava chýba v Keep Sport League? A tretia otázka tiež na Slovan. Ani jeden z hráčov nebol vybratý v olympijskom výbere. A ja si myslím, že to bola tá prvotná myšlienka toho Slovanu, že my si budeme zlučovať tých najlepších slovenských hráčov, a zrazu v roku 2018 tam proste ani jeden z nich nebol. Tak to ako, ja už som akože v istých situáciách som sa k týmto témam akože tak dosť, by som povedal, možno niekedy aj emotívne akože vyjadroval. V princípe ide o to, že nám ako líge samozrejme, že hlavné mesto chýba. A my robíme vlastne najvyššiu hokejovú ligu všade inde, len nie v Bratislave. A Bratislava je najsilnejší market ako pre nás. My sme obchodné spoločnosti na konci dňa, stále tým hráčom treba zaplatiť, tým trénerom treba zaplatiť, ako musíme robiť biznis. A keďže nám chýba ten najsilnejší región, tak nám je aj veľmi ťažké sa ako porovnávať, ako často sa dostávam do takej situácie, kedy mi povedia, no aj tak tá vaša liga je slabšia než tá Česká. Pozri sa, vy máte v priemere len tretinovú návštevnosť, ako majú Čechá. Ja hovorím, no ale Praha má viacej, je spádová oblasť viacej ľudí, než celá naša liga, všetky mesta dokopy, a to ešte krát 2 alebo krát 3. To znamená, že to je neporovnateľné a nám proste, aby sme vôbec mohli tú aj teda ľudskú silu, čo je 500 000 ľudí, ale aj tú ekonomickú silu, najsilnejší ekonomický región ako využiť, tak ako radi by sme to využili v lige. A plus, keď to počiatneme značkou Slovan, ktorá je veľmi výrazná, je absolútne silná, tak ja som to už niekoľkokrát povedal a budem to opakovať, ako želám si, aby sme mali Slovan v lige, ale rešpektujem ako ich rozhodnutie a ak
pretože im to tie zmluvy ako umožňujú, ak sa rozhodnú ďalej pokračovať v KHL, tak ja si budem ďalej želať ich mať v líge, ale tak ako som povedal už predtým, proste nebudem lamentovať nad niečím, čo nemôžem zmeniť a budeme sa sústrediť na to, čo v rukách máme a to, aby sme pracovali s tým, čo máme v rukách, čo najlepšie a stále to zlepšovať. No a teraz mi napadla taká ďalšia otázka, že je ten ďalší tým HC Bratislava, ak si dobre pamätám. Vidíte v tom nejaký význam, že to by mohlo posilniť, keby sa dostali do tej ligy, túto ekonomickú bratislavskú oblasť, alebo najmä tomu, že by Slovan vytvoril, nazvem to B-čko, ktoré by hrávalo v tejto Ústrednej lige? Keby vznikol, alebo keby sa vlastne z toho HC Bratislava vlastne stala taký klub, ktorý bude natoľko silný, že by mohol sa dostať ako do Tipsport ligy, tak samozrejme, že aj budem rád. Pokiaľ hovoríme, že Slovan B, tak to už samo o sebe neznie dobre, takže túto tému by som neotváral. A to je asi všetko, čo sa k tomu dá povedať, ale asi to je, akože, že je to zaujímavé sa o tom baviť a hovoriť, že no keby, ale dobre, dnes večer ako máme čas sa o tom rozprávať, ale ja bežne nemám čas ako sa zaoberať vecami, ktoré neviem zmeniť, tak proste to vyhadzujem zo svojho programu a riešim to, čo zmeniť viem. Ja by som sa chcel opýtať, že či ste po ukončení hráčskej kariéry nerozmýšľali nad kariérou trénera? To je ako dream job, ako to je to, čo by som chcel, to, čo som vždy chcel robiť, bol ako byť tréner, ale situácia si vyžiadala, aby som proste v nejakom momente urobil rozhodnutie a ja neľutujem, ja som rád, lebo táto robota mi dáva neskutočné skúsenosti ako z prostredia, ktoré ako ja som v ňom ako keby bol, ja som nešiel nepripravený ako do toho, to by sa akože nedalo robiť, ale stále je to niečo, čo ako ja sa každý deň učím a už samozrejme to, čo som sa naučil, už aj využívam, ale ako obohacujem na to, lebo 20 rokov som hral profi hokej a snažil som sa získať čo najviac dát, ktoré sa z toho darí získať, ale tento priestor mi dáva ešte novú školu, ako, lebo samozrejme fungovanie v tej lige je špecifické, nie je to jednoduché, ale keď sa bavím niekedy s kolegovcami, že keby to bolo fajn, keby to bolo ľahšie, hovorím, ale keby to bolo ľahšie, to môže robiť asi kdo, tak to by nás nebavilo. Zdravím, ja v prvom rade teda gratulujem Preslovke, že sa vám podarilo zorganizovať takúto diskusiu a držím palce aj do budúcna, nech sa vám to darí pokračovať v tomto. Díky. Mám dve otázky zatiaľ. Jedna je taká, že veľa ľudí hovorí, že v slovenskej lige je momentálne strašne veľa zahraničných hráčov, hlavne z Kanady, z Ameriky. Niektorí hovoria, že aspoň bránkari by sa mali limitovať, že aspoň tí by mali byť Slováci. Takže aký máte vy názor na toto? A druhá vec je, že či vnímate, alebo ako vnímate odozvu na vašu prácu, lebo Tipsportliga sa určite mení, vyvíja, ale keď čítam komentáre niekedy na sociálnych sieťach, tak veľakrát tam je aj také, že je to Lindner liga a tie veci, čo sa dejú, sú umelé, neprospešné, alebo že nie sú podstatné, že robíte nejaký marketing, ale nemá to nejaký prínos pre ligu a pre ľudí. Tak toto ma zaujíma, že či to vnímate a že či máte viacej pozitívnych reakcií alebo tých negatívnych. Najskôr tým zahraničným hráčom. Ja som rád, že sa stále viac a viac ukazuje tá opodstatnenosť. Ono je to trošku aj akože debata najlepšie, aby to akože aj bežný človek pochopil, ale ako rozumieš trochu biznisu všeobecne, tak budeš tomu chápať. A ak ono to má dve roviny. Jedna rovina je, že ak by sme my urobili limit na cudzincov, tak čo by sa stalo, by bolo to, že my máme v lige, povedzme,
My máme v lige okolo 220 slovenských hráčov. Z tých 220 slovenských hráčov sú asi 20 takí, že fakt, že elitní, ktorí môžu odzikedy povedzme odísť aj do zahraničia, majú na to, alebo vedia byť členmi ako reprezentácie. A potom je tam 100, je taký, že sú fajn. A potom je 100 takých, ktorí sú na hranici, ktorí proste hrajú štvrtú peťku a ako doplňajú ako keby ten na to mužstvo, alebo sú mladí. No a teraz si zober, že my by sme zavreli lígu alebo obmedzili, dali by sme čo aj limit 4 cudzinci na jedno mužstvo. Tak to, čo by sa stalo, je, že tých 20 Slovákov, od tých by bol hneď najväčší boj, lebo my ich viac nemáme, oni je tých 20, je tých najlepších a od tých by sa bili, a nie 10 klubov, ale asi tie 3 najbohatšie, alebo 4 najbohatšie. Tie by si ich rozdelili. Toto je to, čo sa vlastne deje vo Švajčiarsku, ako ja hovorím, ako z reálnej skúsenosti. Lenže by si ich rozdelili tak, že tí chalani by mali asi dvojnásobnú cenu. Reálne, lebo by sa oni, nemali by ako keby tie kluby alternatívy, ak chcú mať dobré mužstvo, musia zaplatiť tých Slovákov proste oveľa drahšie. Dnes si môže klub vybrať, že si zoberiem kvalitného Slováka, alebo mám 3, 4, 5, 6, 7 alternatív v tej cenovej úrovni na tom markete, lebo tých zahraničných hráčov je prakticky nekonečne. To znamená, že tým limitom by som deformoval vlastne ten ekonomický model, lebo hráči by dostávali, tí istí hráči by dostávali oveľa väčšie peniazy a tie peniaze, tie sú nie nafukovacie, niekde inde by proste chýbali a nemíňali by sa povedzme peniaze tým ostatným hráčom, tak tí by dostávali oveľa menej a tým pádom by boli aj oveľa slabší, lebo by odchádzali povedzme do iných lig. To znamená, že tým pádom by sa vlastne znížila športová úroveň a na druhej strane dôsledkom zníženia športovej úrovne by bolo to, že tá liga by proste nebola dosť atraktívna a prišlo by nám menej divákov. Za tú istú cenu. My sme investovali do tomu sa to isté. A čo by bolo úplne to najhoršie je, že keď by sme mali slabú športovú úroveň, tak aj prostredie pre našich potenciálnych reprezentátov by sa znehodnotilo. To znamená, že by neboli ani tak schopní ako keby tej medzinárodnej konfrontácie, lebo tie zápasy by športovo boli na nižšej úrovni, takže ono by to prinieslo strašne veľa negatív. A teraz, keď niekto povie, že no, ale my tu máme strašne veľa zahraničných hráčov, no ja viem presne, koľko ich máme, a máme ich vlastne okolo 6,5 hráča na jedno mužstvo. 6,5 hráča na jedno mužstvo majú aj Švédi, Fíni majú jediný menej a potom Česi majú o jedného hráča na mužstvo majú menej, aj keď majú teda tvrdý limit, lenže tam sa vlastne cudzinci po 2 rokoch už nerátajú ako cudzinci, ale nič to nevadí na tom, že reprezentovať Česko nemôžu, takže pre mňa sú to akože cudzinci tak či tak a tí majú iba o jedného menej. A teraz si zober, že najúspešnejšia reprezentácia na Olympiáde bola nemecká. A nemecká liga, DLK, ktorá zasobovala celú reprezentáciu, tam nebol jeden hráč od inakadia, len z DLK, tak má najväčší pomer cudzincov vo svojej lige. A dôsledkom toho je, že z tých 200 Nemcov vedia vybrať 20 absolútne špičkových. A to je vlastne cieľom aj nás, že my nepotrebujeme mať 250 Slovákov, ktorí sú fajn a hrajú ligu, ale ja potrebujem ich tam mať povedzme 150, ale 100, z tých 150 je 50 absolútna akože špica. To je vlastne pre mňa motivácia a to je aj to, čo naši fanúšikovia celkom isto očakávajú, lebo oni sa chcú tiež na konci dňa prísť pozrieť ako na hokej, kde sa budú pozerať na kvalitných hráčov a na kvalitný hokej a v rámci našich možností toto je najoptimálnejšie riešenie a ešte stále hovorím, ten pomer je asi necelá tretina je cudzincov a stále dve tretiny je Slovákov. To znamená, že keď si to porovnáš s basketbalovou ligou alebo s futbalovou ligou, tak slovenská hokejová liga je najslovenskejšia. Pritom najviac sa rozpráva o cudzincov, lebo teda je najdiskutovateľnejšia alebo proste najpopulárnejšia. To sa tešíme. Ja mám rád tieto témy, to je fajn.
A čo bola, potom bola ešte jedna otázka, to sa mi tiež ľúbilo, len ja sa vždycky zarozprávam. Ohľadom toho vášho vnímania... Tie sociálne siete a tak. Či už na Facebooku, alebo... Jasné, ako, ja samozrejme, že o tom viem, že na sociálnych sieťach sa často človek dozvie ako nie veľmi príjemné veci, ako úplne... Ja sociálne siete beriem ako pragmaticky, ako pre mňa sú veľmi dobrým a zasa tým zrkadlom. Najhoršia vec je, keď my dáme niečo provokatívne na sociálnu sieť a keby teda nikto na to nereagoval, tak to si poviem, to máme problém. Ako. Ale keďže ľudia reagujú a samozrejme, akože sa nejak viecovať, tak ako ono je to fajn, ako na sociálnych sieťach vo väčšine sa skôr negatívna ako keby emócia akože prezentuje a tú pozitívnu tam nevidíš, nečítaš ju. Ale ja nerobím túto robotu preto, aby som bol nejak... si svoju popularitu akože zvýšil, alebo aby ma ľudia viacej mali radi. To by som robil niečo iné ako. A toto nie je môj cieľ. Mojím cieľom je, a mojou prácou je, vytvoriť prostredie čo najpriateľnejšie pre prácu našich klubov. A druhá vec je samozrejme zobchodovať ligu najviac, ako sa dá. Keď si teda hovoril o tom, ako sa niekomu môže zdať, že tie aktivity sú až také, že sa až dajú byť trošku fake, ako, tak áno, mne by sa to tiež zdalo fake, keby som videl, že ako keby ekonomicky najslabšia liga v regióne, ďaleko najslabšia liga, naša liga má celá dokopy, má menší rozpočet ako povedzme najbohatšie mužstvo v Rakúsku, má väčší rozpočet sám ako celá liga dokopy a my robíme najviac sprievodných aktivít zo všetkých líg, ktoré v Európe sú ako najviac. To znamená, že máme pod sebou kartičky, pod sebou máme aplikáciu z Fantažikov. Teraz DLK si objednávala na Slovensku inak od jednej firmy. Novú aplikáciu videli, ako sa mi ukazovala, ako máme a že tam máme integrovanú tú Fantasy Ligu. Robíme, každý rok robíme All-Star, robíme detský charitatívny projekt, ten letný camp, to nerobí nikto. Ako my zoberieme 80-100 detí a zaplatíme im týždeň, stretnú sa s legendami hokejovými, majú perfektný tréningový program cez Rastia Pavlikovského školu, bývajú v X-Bioniku, čo je ako 5 star, akože miesto pre športovca. Proste to len teraz, čo ma ako napadá, máme Vyšegrádsky pohár, čo organizujeme, ako to je veci, že sa pozri na hociktorú inú ligu, tie, čo sú ti najbližšie, Česká, čo povedzme, hore, choď Švédska, Fínska, ako Ebelka. A ja sa opýtam, robí niektorá liga proste takéto aktivity? Nerobí. To znamená, že môže sa to, že čo všetko my dokážeme spraviť, že môže sa to zdať v porovnaní s tým, že je to až trošku akože moc, že je to až fake, lenže na konci dňa môj cieľ je urobiť ten imidž tak, aby som ja dokázal tú ligu zobchodovať a pre našich partnerov a pre našich fanúšikov ja tieto veci musím vytvárať, lebo aby som dokázal predať vlastne ten produkt a za 3 roky sme vlastne zdvojnásobili objem peňazí, ktoré dokážeme otočiť ako v tej lige, čo keď si pozrieš v súkromnom sektore manažérov obchodných firiem, tak asi, neviem, či by som cenu nemal dostať nejako. To sa potom hlási potom, že manažérov. Dobrý večer. Ja by som sa chcel spýtať, vy ste hovorili o tom, že v našej lige sú tie kluby ekonomicky stabilné. Sledujete pri tom, pri vyhodnocovaní toho ekonomického zdravia aj nejaké finančné ukazovatele? A ja sa nedostanem do účelníctva klubov, ale ja tým, že vlastne sme veľmi prísni v odporúčaní udelenia licencie pre vždy nasledujúcu sezónu, tak kluby musia preukazovať to, že majú pokryté všetky svoje záväzky voči hráčom a trénerom. A pri prvom ročníku, keď som vlastne prišiel do ligy, tak boli asi tri kluby, ktoré
si museli proste dohadovať splátkové kalendáre, čiže vlastne posunutie doby splatnosti vlastne toho záväzku, tak pri poslednej sezóne už nikto žiadny splátkový kalendár nemal, čo je, to je akože, to je obrad o 180 stupňov a okrem toho vlastne všetky tie problémové situácie klubov, ktoré vlastne ani nie, že nemali, oni nemali až tak problém splácať to, čo mali vlastne splatiť z toho aktuálneho roku, ale tam ešte staré dlžoby dobíhali stále, staré exekúcie, proste ako veci, ako ťažké veci, a to ich vlastne stále potápalo a preto v nejakom momente my sme, bohužiaľ, hovorím, museli urobiť aj rozhodnutia, ktoré boli ako ľudský, boli nepríjemné, ale pre produkt boli veľmi dôležité, lebo sme potrebovali tú ligu ozdraviť. To znamená, že tak ako dnes je tá liga zdravá, je, ako mohla by byť ešte 10-krát zdravšia, ale oproti tomu, ako bola pred 3 rokmi, tak to sa ani nedá, to nie je tá istá liga, to sa nedá porovnať. A tá disciplína klubov naozaj oceňuje vysoko, ako disciplínu klubov, ako si strážia a náklady a teda príjmy a výdavky, akože fakt, akože perfekt. Ďakujem. Ešte jedna vec mi napadla, ako novinára ma zaujíma, že ako vnímate médiá v súvislosti s tým Superligou, že či vám pomáhajú pri tej prezentácii, alebo nejakými negatívnymi článkami, alebo zlou formou písania, či vám naopak škodia, ako to berú. Média sú neoddeliteľná súčasť ako tvorby nášho produktu. To je, ja keď sa bavím s novinármi, tak ich beriem ako partnerov. Novinár má právo napísať zlý článok. Zlý článok sa vždy lepšie číta, ako lepšie sa predáva, takže to ja chápem absolútne. Hej, my častokrát dávame na sociálne siete zlé správy, strategicky, a keď máme proste pripravené riešenie, tak dáme najskôr zlú správu, ľudí nahneváme a potom im dáme dobrú správu a urobíme sa, aký sme dobrý. To je ako obchod, ako áno. Takže ja chápem akože tomu biznisu, ale samozrejme, že osobne by som si želal, aby boli novinári a trochu ako keby citlivejší k tomu nášmu spoločnému produktu, ale všeobecne ako ja nemám problém, ako ja aj zlé články, ako ja ich neberem ako osobne, ako keď sú noviny, to som sa bavil s chalami zo športu, keď som bol na titulke akože so zlými nadpismi, ako hovorím, ako jediné, čo ma ako trápilo, bolo, že prečo bolo len moje meno, prečo som tam neurobil aj fotku, že ma neodfotili, akože, či som nejaký akože odporný, alebo čo. Tak som si robil srandu z toho, ale nie, ale ja to osobne ako neberiem, ja som na seba citlivý, ale ako samozrejme, že mi záleží na produkte a nie som rád, keď sa o našom produkte akože píše zle, ale snažíme sa, ja sa vždy snažím komunikáciou. Keď vidím, že niekto ako má takú tendenciu, že je ako nahnevaný, tak ja kontaktujem, ja si sadnem na kavičku, porozprávam sa, tak sa bavím s vami teraz, tak presne takto isto sa porozprávam s tým novinárom, otvorím mu trochu ako keby dvere, dám mu trochu viacej informácií, aby si mohol urobiť ten názor na vec, a ono to na konci dňa akože pomáha, ale ako novinári, médiá, cítim, že kedysi boli médiá také, ako neboli až také agresívne, ale to asi si doba, akože, to si asi doba, ako nejako diktuje, a ja s tým viem žiť, ako aj my sme marketingovo agresívnejší, než sme boli kedysi, takže ja, tak to je taká, tak to je. Dobrý večer, tuším, že zajtra by mal zasadnúť výkonný výbor, ktorý by mal teda debatovať aj o tom, čo ste tu vyhovorili, čo očakávate, aké rozhodnutie. Zajtra zasada disciplinárka, výkonný výbor nie. Disciplinárka bude riešiť proste podnet, ktorý padol. Disciplinárka je nezávislá v tomto, takže ja som tam, myslím, ako svedok pozvaný, takže budem tam.
Verím tomu, že rozhodne spravodlivo a téma bude uzavretá. Ja oficiálne som dal stanovisko k tej téme, ktorá sa teraz rieši. Osobne som si istý, že to stanovisko je správne. Takže preto asi ako osobne môžem očakávať, že rozhodnutie bude v súlade s týmto mojim stanoviskom, ale môže to dopadnúť aj inak a potom ja budem sa pozerať na tých dotknutých, že ako sa k tomu postavia. Pretože ja som není ten, kto je ako keby riešený, áno, ako prvoký. Nie je, takže každý má právo sa brániť v rámci systému, ktorý funguje, takže som zvedavý, ako to dopadne a ja verím, že to dopadne tak ako som ja nejakým spôsobom naznačoval v našom stanovisku prvokia. Čo priniesla Detva Lovely z toho marketingového hľadiska? Detva je najmenší market v lige. Marketingovo Detva, napriek tomu, že je najmenší market, ako bez pochyby, tak priniesla Detva sama o sebe, ako keď už len povieš Detva, tak čo ťa napadne? Detva má takú svoju originálnu identitu. Mňa hneď napadnú samozrejme tie kroje a takéto svojské, detvianské, taká tá povaha. A ja si myslím, že táto povaha sa premieta aj vlastne v tom mužstve detvianskom. A to znamená, že Detva priniesla ako do ligy trochu takej tej čistej slovače, ako by som povedal, takej tej chuti toho detvianského Slovenska. No a potom do toho marketingova celkom isto do toho, ja hovorím tomu Bermudský trojuholník, ako do toho regiónu, ako o jeden klub viac ako derby klub, takže Detva, Bystrica a Zvolen majú tie zápasy medzi sebou vždy nejaké také sú špecifické a sú isto nejakým spôsobom v tom regióne zaujímavejšie než tie ostatné, takže v tomto smere napriek tomu, že je teda najmenším marketom, čo znamená, že by sme boli radšej, keby bola Detva ako väčší market, ale toto celkom isto priniesli. Milé je tiež vidieť, že ten ťažký štart, ktorý mali, lebo to bolo náročné, že sa nerozsypali, lebo to bolo prvoligové mužstvo a mohli sa ľahko rozsypať, ale oni sa udržali po kope a dostali sa do situácie, že dnes sa zdá, že sú natoľko silní, že sú kvalitne pripravení pre play-out. Takže ako prešli si tým prvým ročníkom ako veľmi, veľmi ťažkým obdobím, ale vyzerá to, že ich to po koncu sezóny ako zocavilo. Takže to je taká zaujímavá príhoda. Je to skúsenosť pre ligu ako Detva, story je zaujímavá story. Ešte aby sme prebehli rýchlo aj otázky od ľudí, ktorí sa pýtali na Facebooku. Bude mať tip Sportliga 12 účastníkov? Alebo uvažuje sa o takom rozšírení? Ak by sme prišli k tomu kroku, že by sme uvažovali teda o zahraničných účastníkoch, tak je to možné. Ako počet účastníkov, my nemáme nejako obmedzený, že nechceme byť 12, alebo 14, alebo 16. Vychádzame z tej reality a momentálne 10, ako 10 je fajn, ale keď budeme mať záujemcov z zahraničia, dokonca aj viem si predstaviť, že ak by sa v nejakom momente liga uzavrela, že by sa teda priamo nepostupovalo, ale mala by ten charakter, že vlastne vstup do ligy by bol na iných kritériách než len čisto športových, tak potom mohla by to byť aj zaujímavá správa aj pre ďalšie slovenské týmy, ktoré regionálne sú silné, klubovo sú silné
a len sa im proste nedarí ako postupiť, tak eventuálne si viem predstaviť situáciu, kedy by sme rozširovali ligu o zaujímavých účastníkov aj slovenských. To sa pýtal Petr. Otázka od Martina. Prečo ste dali posudok vo veci striedavého štartu hráčov vypracovať súkromnej firme a nie zväzovým právnikom? Toto je otázka, ktorá ona nemá moc ako keby obsahovo zmysel, pretože Prohokej je súkromná akciová obchodná spoločnosť a našim dlhodobým partnerom v rámci, ktorý nám rieši legislatívne otázky, je jedna partnerská právnická spoločnosť, takže vlastne za 3 roky, ktoré som v Prohokeji, tak 3 roky všetky legislatívne otázky, všetky, samozrejme konzultujeme s touto jednou a to istou partnerskou firmou. A my sme a to stanovisko, ktoré Prohokej dával, sme konzultovali samozrejme aj s zástupcami SZLH, ale nikto z týchto zástupcov mi nevedel, alebo my nemali prečo robiť analýzu vlastne tých právnych vzťahov v súvislosti s tým striedavým štartom, pretože to nie je ich povinnosť. Ako ja som pre nich ako Prohokej len člen a ja nemôžem ich vyzvať, že hej, chlapi, alebo teda urobte mi právnu analýzu, lebo mne sa toto nejako nepozdáva a tam sa zavrite na 5 hodín akože do tých spisov a to proste tak nefunguje. Ale o názor sme požiadali samozrejme a ten názor tiež sme prihľadali sme v tom celom kontexte aj plus s tou právnou analýzou, ktorú sme si dali urobiť nášmu partnerskému vlastne partnerskej spoločnosti a výsledok je proste jedna prepracovaná správa, ktorá hovorí, že toto je naše stanovisko preto vidíme, že tieto predpisy, ktoré sú tu, sú tie smerodatné pre túto tému a preto si myslíme, že tie, ktoré by mohli byť prípadne iné, by asi nemali byť relevantné. To je ako len vyložené stanovisko a bolo tak poctivo spravené, že zatiaľ som nevidel k tejto téme inak, lepšie, proste kvalitnejšie, preciznejšie urobené stanovisko, ako je toto, ktoré urobil Prohokej. Mm-hmm. Michal sa pýta, neplánujete pre rozhodcov mikrofóny, aby ľudia na štadióne počuli všetky verdikty? Ako bavili sme sa o tom, dnes majú vlastne tým, že budeme vlastne celé play-off dávať v televízii, tak majú rozhodcové mikrofóny a vlastne preto aj zaujímavé debaty vlastne počujú a fanúšikovia v telke. A tie mikrofóny, ktoré majú z rozhodcové, povedzme v KHL alebo v NHL, tie, ktoré vlastne potom počuť na štadiónoch. Zatiaľ ich nechystáme. Sme trošku keby limitovaní tým, že ono to ozvučenie na niektorých štadiónoch nie je úplne optimálne a čo ideme urobiť, to sme aj dnes dohodli, ako to sme dnes odklepli, že všetky verdikty ešte preciznejšie bude vlastne hlásateľ hlásiť. To znamená, že dokonca aj keď bude coaches challenge, tak aby ľudia vedeli, tak nebudú len vedieť, že coaches challenge, ale dokonca bude informovať hlásateľ, že čo sa skúma, ako, že čo sa skúma, aby keď rozhodca ukáže áno alebo nie, aby sa vedelo, že teda, že na čo to ukázal, lebo čo bolo preskúmavané. Takže tá informácia bude pre fanúšikov, si myslím, že teraz na play-off kvalitnejšia.